Bratislavčanka pani Eva Mierková je výbornou a uznávanou kozmetičkou v svojom okolí. Jej súčasťou je aj ajurvéda a alternatívna medicína. Rada skúša a vyrába masky podľa vlastného receptu a jednou takouto maskou je aj maska z moringy karibskej, ktorá nás zaujala natoľko, že sme sa rozhodli pani Evičku vyspovedať. Kedy ste prišli do kontaktu s moringou karibskou? Asi 10 rokov viem, že moringa existuje. Moringa je strom, ktorý pochádza z Indie, z Himalajskej oblasti. O jeho vzácnych vlastnostiach teda už dávno viem, že obsahuje nejakých 45 rastlinných antioxidantov a nejakých 30 druhov farmaceuticky účinných zlúčenín, ale nemyslela som si, že raz budem používať ako masku. Mám jednu klientku, ktorá mi to ponúkla, že ona má moringu z Karibiku, to je z vulkanického pôvodu a viem, že tým pádom cez tie korene, tie stromy tam naberajú ešte viac tých vitamínov alebo minerálov, tam je úplne iné zloženie zemi ako normálne. A v práškovej forme to je výborné, tak som si povedala, že ako skúsim z toho masku vyrobiť. Rada s tým robím, tie masky sú dobré. Ako dlho sa zaujímate o ajurvédu? S ajurvédou už prakticky ešte v socializme začala som čítať. Mala som kamarátku, ktorá pochádzala ešte z bývalej Jugoslávie a ona mala knihy, tak som čítala o tom veľa. Ale ajurvéda je ako životospráva, spôsob života a strava. A vtedy som si tiež nemyslela, že raz budem ako ajurvédske masáže alebo ajurvédske kozmetické ošetrenie. Bola som asi v správnom čase na správnom mieste. Začala som podľa teoretickej stránky. Dneska už robím masáže aj kozmetické, aj celotelové a ajurvéda je moja životná láska. India je vám veľmi blízka, musí to byť určite nádherné miesto. Je to tak? India je naozaj nádherné miesto a prvá návšteva Indie vyvoláva v človeku rôzne emócie. Ja by som povedala, že India je mozaika kultúr, vône, kontrastov, vášni a ľudských príbehov. A keď sa niekto díva na Indiu ako hlučný, neprehľadný, chaotický kolos, kde sa všade kvôli hinduizmu križujú na uliciach kravy a ponáhľajúce rikše, tak si myslím, že Indiu videl len s jedným okom. Ako sa teda indické ženy starajú o svoju pleť? Indické ženy sa starajú o svoju pleť oveľa viac, ako sme zvyknutými. Lebo tie skrášľovacie procedúry sú príležitosťou pre indické ženy sa stretnúť v rodine a odovzdávať si skúsenosti. V prvom rade sa nevystavujú slnečným lúčom, práve naopak, chceli by mať pleť čo najsvetlejšie. Na peeling používajú rôzne prírodné suroviny, napríklad veľmi jemný pušný piesok a na tvár si nanášajú upokojujúce šťavy z listov aloe vera. Veľmi veľa používajú moringu, moringový prášok. Aké klientky navštevujú váš salón? Samozrejme mám stále klientky, ktoré chodia od začiatku, ako som rozbehla svoje podnikanie. Mám klientky, ktoré medzi časom odišli za prácou do zahraničia alebo z iných dôvodov opustili Bratislavu, ale vždy, keď prídu domov, tak navštívia ma. Potom mám klientky, ktoré prídu len občas, keď pocítia potrebu riešiť svoje problémy, buď s chrbticou, krčná chrbtica, malé šijové svaly sú stuhnuté, alebo potrebujú na nejakú príležitosť dobre vyzerať. A mám klientky aj zo susedného Rakúska, s ktorými mám veľmi blízky vzťah z Viedne. Vždy prídu 3 kamarátky spolu, kým jednu robím, 2 pôjdu do mesta na nákupy alebo do centra a takto sa vystriedajú.
Získala som aj nové kamarátky vďaka kozmetike a vďaka salónu. Spomínali ste, že masky si vyrábate aj sama. Skúšate aj na sebe tieto novinky? Samozrejme. V prvom rade vždy si to vyskúšam na sebe, len tam je problém, lebo ja nemám každý, ako čo majú ženy, že rôzne typy pokožky, takže nemám akné, na aknóznu pleť, ale zase mám klientky, že na nich to môžeme skúšať. Ale čo sa dá, vyskúšam aj na sebe. Prezraďte nám, prečo práve pleťová maska z morinky karibskej? V prvom rade je cenovo dostupná, vynikajúco pôsobí na elasticitu pokožky, vyživuje pleť a v kombinácii s ajurvédskou kozmetickou masážou naozaj dokáže zázraky a aj viditeľne rozžiari pokožku. Je variabilná, použiteľná na každý typ pokožky, dá sa kombinovať s gélom aj s kyseliny hyaluronovej alebo s tými prírodnými látkami, čo už aj kuchyňa alebo chladnička ponúka. Čo by ste odporúčali ženám, aby ich pleť bola stále krásna a svieža? Samozrejme pravidelnú starostlivosť podľa typu pokožky, ale aj podľa ročného obdobia. Jediný zaručený spôsob, ako zachovať mladosť aj v zrelom veku. Všetko, čo investuje človek v mladom veku do tej pokožky, tak sa vráti v tom zrelom veku.